Máš tam aj mňa na Messengeri? Pozdrav do videa. Lebo ja môžem už aj volať. Ahoj. Ahojte. Ideme si zahrať motorky. No hej. A sme tu spolu s kým? S Markusom. Áno. Tak to je to GTA svet tam. Na tom obrazu. Skoro hlavne GTAčko, ale to by náhodou nevedel. Tak dole v popisku máte kanál môj. A dáte dáte 50 000 lajkov! Áno! Aby sme mali pokračovanie a my ideme. Viem, toto hráme. Jak som to tam v GTAčku? Som vyletel až do vesmíru v GTAčku. Iba sa čo viem. To ja viem v GTAčku. Počkaj. Tak už budeme končiť. A kamaráti, tak bude 3 minúty, tak my končíme. Lebo s kamarátom ešte ideme natočiť nové video. No hej. Hej, a Markus povie, koľko má rokov. 5,5. Áno. Ja mám 9,5. A za chvíľu som štvrták, takže tento tu Markus v škôlke je druhák iba, ale nesmej sa mu nesmejte, lebo on bude iba chodiť do škôlky, do školy. Takže mu sa nesmejte. A keď budem mať 20 rokov, si kúpim motor BMWčko. Čo na BMWčko si kúpiš? Ja ťa vzhodím! Ja chcem kúpiť aj tak 20 rokov Kamaráti, teraz dívajte, jak zletím. Nie, že odletím až do vesmíru. Jak zletím preč. Dobre by som zletel. Ty zletel ako z džungly. Dívaj sa. Meg Johnsona. Meg Johnson. Kamaráti, toto je iba smiech. Toto napíše do komentáru, že toto je smiech jak... Jak tu. Viete, jak mám vyskali. Dobrý, tak to chcem zletiť do motorky. Daj like do videa. Ja si vyskočím. Alebo spať na motorke. Ja som to už vyskúšal, spadám. Skús robiť salto s motorkou. Toto Markus nám hovorí, že mám urobiť salto s motorkou. Markus, tak stojím. Dobre som zletel. Kamaráti, my už skončíme. Tak čaute a natočíme nový diel z tohoto. Takže čaute.